Stanka, kde sa teraz nachádzame? To najstarší historický a archeologický objekt v okolí. Voláme ho Očkovská mohyla. Má asi 3000 rokov a je tu len 1 kilometr od Podolia. No ale zdá sa, ako to tu vyzerá, že by si takýto objekt zaslúžil teda aj väčšiu starostlivosť. Veď aj na internete sa objavilo, že zabudnutá Očkovská mohyla. Je tu hrob germánskeho náčelníka z mladšej doby bronzovej. Historici ho zaraďujú do velatickej kultúry. Áno, a kto sa vlastne teraz o to stará? Patrí Trenčianskému múzeu, ale nemajú dostatok peňazí na jeho obnovu a údržbu. Snaží sa aj dedina Očkov, pani starostka, ale sami majú málo peňazí. Veríme, že prídu lepšie časy, aby si tu mali turisti čo obzerať.